Kysucká vrchárska heligonka z hornatého slovenského kraja z Kysúc prešla pred pár mesiacmi procesom obmeny a najnovšie pôsobí už ako štvorčlenná kapela. Má troch heligonkárov a jedného hráča na bicie nástroje. Jej členovia Milan Rucek, Ľubomír Svrček a Peter Privar pod vedením kapelníka Petra Kopasa absolvovali vo februári rozhovor v štúdiu TV Šláger. V tejto obľúbenej relácii predstavili už svoj najnovší CD a DVD komplet pod názvom Od Kysuce po Komárno. Sú na ňom zozbierané ľudové piesne z rôznych krajov Slovenska, ale aj Čiech. Kysucká vrchárska heligónka po piatýkrát v kasíne. Áno, po piatýkrát, ale v troška zmenenej zostave. Nuž, milí priatelia, ale vždy z vesela a dnes ešte v mimoriadne nádherných krojoch. Privítajte Kysuckú vrchárskú heligónku.